Čaute, moje meno je Marian, vítam vás pri novom videu, hoďte tam lajčík hneď na začiatok. Vítam vás u nás v štúdiu v Jimbime, ja som si tu prišiel len pobaliť nejaké veci a odchádzame do Tatier, ideme točiť Q&A s Daliborom. Rozhodli sme sa to točiť v Tatrách, keďže chceme trošku step up the game, aby ten vizuál vyzeral lepšie než všetci ostatní, nebudeme točiť Q&A v štúdiu, ale vybrali sme si veľmi pekné prostredie. Uvidíte vlastne kde, možno ste to už vlastne videli na Daliborovom kanáli, takže vidíme sa v Tatrách. No, ešte som sa musel zastaviť na pumpe. Samozrejme som si kúpil vodičku Zero kofolumelovú. No, ale čo je hlavné, musím si dať ešte nabiť mikrofón, čo je moja asi rada top 1. Vždy si všetko nabíte večer. Predtým akože mám dve mikrofóny so sebou, čiže tento je len backup, ktorý dávam nabíjať, ale musím si ho dať nabiť. Našťastie v aute mám USB káble dosť, takže to nabijeme ešte cestou. No a čo som ešte povedal? No ale aj táto pauza mi prišla vlastne vhod, lebo ma tak bolí, nie že čo to je, nie lítko, ale tu vpredu tá kosť a na nej je tak 1 mm svalu a presne ten 1 mm ma bolí, nechápem, jak ma z boxu môže bolieť predok spodka nohy. Neviem, ja som zázračné dieťa. Mám asi šťastie na to. No, ja si dám nabíjať veci a idem ďalej. Ja mám ešte chvíľku času, kým príde Dalibor. Ospravedlňujem sa za okuliare, ale extrémne tu páli slnko. No a možno sa pýtate, prečo sme išli do Kempinského, prečo sme išli do Tatier, prečo sme to nespravili ako Gáďoši niekde v štúdiu. Odpoveď je easy, extra mile. Ak chcete sa trošku odlišiť od zvyšku ľudí, zvyška ľudí, ako zase začnem točiť po anglicky. Hello, you from like this is my... Zvyšku ľudí, povedzme, tak musíte do toho dať niečo navyše. My sme sa rozhodli, to čo bude to navyše, bude odlišný vizuál oproti bežným Q&A, ktoré sa možno točia na bielom pozadí. Samozrejme náš backup plán bol náš gym v Jimbime, ale tak rozhodli sme sa, že to pojeme spraviť tu. Mali sme čas, je pekná sobotka, vyšlo nám pekné počasie, takže dúfam, že ten záber bude vyzerať fajn. No a ja teda idem pozrieť, či som na nič nezabudol, to je veľmi podstatné. Čau, na motorke si hral nejaké 90. roky alebo čo, disco, tancuj či mne blízko. Extra cringe. No dobre, idem si pozrieť, či mám za sebou všetko a počkam Daliho a ideme na to. Dobre, takže my sme došli, si musím upraviť svetlo trošku. My sme už došli na hotel, ideme to točiť tam vonku. Ideme vymyslieť nejak setup cez okno, keďže chceme mať v pozadí, neviem, nejaký štít. Štrbský štít, keď sme na Štrbskom plese, asi nie. Mountains is very good, very big wind. Nejaký štít tatranský chceme mať v pozadí, čiže to ideme teraz vymyslieť, ale myslím si, že to nebude problém. Tu dáme pekne na statív čítačku, foťák, svetlo dáme zvonku. Ako svetlo dneska máme Nanlite 300B, musíme to určite prepáliť, lebo vonku je celkom veľa svetla, tak aby stále bolo vidno ten štít. Možno Lovnický, možno iný štít, dajte vedieť do komentáru. Mondeverest vyšu, že vraj toto je. To vlastne Číňania, čo vlastne chcú obsadiť Európu. Teraz vlastne bojujú či Soros, Číňania alebo kto. Takže oni tu dali doniesť tú... Dobre, takže no, keď nás tu nikto neprepáli, nezie, či už jašteri alebo Číňania, uvidíme, že kto a dotočí. Ideme točiť. Takže máme setup hotový. Detálnejšie si k nemu asi povieme neskôr, teraz sa chceme už pustiť do toho, ale možno vám ukážem, ako vyzerá Dalibor, respektíve Daliborov pohľad, keď tu sedí. Takže takto nejako. Točia sa na všetky sociálne siete non-stop. Ja točím behind the scenes z behind the scenes. Vidíte, máte to z každého pohľadu, ale takto to vlastne vyzerá. Tu máme svetlo, viac ňom povieme neskôr, čítačka, za ňou je kamera, elektrika,
Všetko zvládame, ešte vodu napojíme. Tak, točenie máme za sebou. Pôvodný plán bol, že to budeme robiť trošku s takýmto výhľadíkom, ale narazili sme na malý problém a to bol vietor a to, že nám skoro drblo svetlo dole z druhého poschodia. Čo svetlo akože kašľať nevadí, keď sa rozbije, ale no keď to tam nad ako spadlo, asi by nám Kempinski nepoďakoval. Čo ešte fun fact, tak toto zábradlie je celkom vysoké, respektíve je to celkom blízko, čo rozprávam, proste vysoké zábradlie a museli sme vymyslieť, ako bude Dalibor sedieť tak, aby nemal proste 3/4 v 3/4, no proste aby nemal, že všade za sebou len to zábradlie, tak si musel sadnúť na 1, 2, 3, 4, 5 kusov vankúšov, podušek ale niečo takého. Čiže v skutočnosti on na videu vyzerá, že má 2,5 metra, ale má iba 1,30 m v skutočnosti. Je to midget. Dneska sme točili Q&A a ja mám na teba jednu Q. Akú najdebilnejšiu Q si spomenieš, že si dostal? Túto? Dobre, diplomatická odpoveď. Ja nechce ísť do politiky, ale... A ďalšia otázka. Všade proste píšu v novinách, správach, tu ma dole zastavili ľudia, že Marian, proste ty si super bomba, profik, že akože teba je tu škoda, Amerika je na teba malá a tak ďalej. Čo si o tom myslíš ty, aká je práca so mňou? No, z môjho pohľadu super. Čo si ja na nej možno najviac vážim alebo oceňujem je, že vieš navodiť dobrú atmosféru počas točenia. To je podľa mňa že dosť kľúčové, že veľakrát, alebo ja keď som ešte netočil, keď som išiel točiť prvé videá, tak som si myslel, že je strašne dôležité mať premakaný scenár a vedieť to čítať a mať to premyslené do posledného detailu, ale väčšinou potom, keď sa ide natáčať, tak to nedopadne podľa tohto geniálneho masterplánu, ktorý si toho chystáte a podľa mňa väčší dopad na ten výsledok točenia má to, keď Marian s vami tu sranduje a ad hoc vymýšľa nejaké figle, opravuje tu okno, dáva vám pod zadok 6 vankušov, čiže na konci takýto možno freestyle a dobrá nálada to zachráni a posunie ten výsledok na vyšší level. Dnes sme vyberali teda hlavne otázky, ktoré dostáva často, čiže väčšinou to boli otázky z biznisu, z prostredia. Myslím si, že o tom Dalibor vie hovoriť aj o polnoci, keď ho zobudíte. Dole do popisu dám jeho adresu, takže kľudne ho môžete o polnoci zobudiť a dať mu to otázky. Takže ja som doma z točenia. Na mieste sme si nejako moc techniku už ďalej nerozoberali, takže to môžeme možno prejsť teraz. Základ, samozrejme foťák, objektív. Použil som Sony A7S III a objektív Sony G-Master 2470. Mal som so sebou viacero objektívov, tento mi prišiel ako najlepšie riešenie, keďže sme tam mali to okno, úplne s nejakým širokáčom som nemohol ísť. Veľmi na úzko som to tiež nechcel dávať, keďže sme chceli zachytiť hlavne to pozadie, aby bolo pekne vidieť Tatry, k čomu nám vlastne dopomohlo aj svetlo. No a svetlo sme použili Nanlite 300B, možno sa pýtate, prečo vlastne svetlo, keď Dalibor sedel vonku na balkóne, kde je dosť prírodzeného svetla, no a to je práve trošku ten problém. Keďže sme to točili cez deň a ak by sme nemali umelé svetlo, tak by pozadie bolo buď príliš prepálené, alebo by bol Dalibor príliš tmavý. Preto je veľmi dobré so sebou nosiť vždy svetlo a tak si ten obraz viete prispôsobiť podľa seba. Čiže svetlo Nanlite 300B, na to pekný softbox, voština, aby sme to nasmerovali len na Dalibora a neosvetľovali zvyšok priestoru. No a potom ešte mikrofóny. Použil som dve mikrofóny, možno dole do komentu daj vie, či to je ten mikrofón alebo tá mikrofón. No každopádne, ako hlavný mal Dalibor na sebe rodečkový klopák, ten som si bezdrátovým setom posielal priamo do foťaku, no a ako backup som mal smerák tiež od rodečka, smerák ale smerový mikrofón, nebol tam žiaden smerák. To bol cringe joke. No ale každopádne to som použil ako backup mikrofón, znovu veľmi dobrý tip.
Pokiaľ je tam možnosť a máte za sebou viacero techniky, tak si určite robte backup všade, kde sa to len dá. No a posledná vec v rámci techniky, máme vyriešený foťák, objektív, svetlo, zvuk. A ak ste si dobre všimli, používali sme aj čítačku. Čítačka je úplne simple záležitosť, je to len také sklíčko, dole je priestor, kde môžete položiť tablet alebo telefón. Do toho tabletu si vlastne posielame obraz z notebooku. Ja to tam mám nastavené, všetok text a potom to len posúvam či už Daliborovi teraz, alebo pri inom točení niekomu inému a ono tam pekne vidí zrkadlené. Foťak je vlastne za tým sklíčkom na statíve. To znamená, že keď ten človek číta, tak sa pozerá priamo do objektívu, čiže to je veľká výhoda. Ako som už ale spomenul, nám tá čítačka pomáhala len ako také oporné body, takže my sme tam mali nastavené len nejaké, povedzme, faktické poznámky, ako sú nejaké percentá, čísla a tak ďalej, aby sme sa v tom nepomýlili. Pre mňa je to taký najprirodzenejší spôsob, ako podať to video. A tá čítačka tomu fakt pomôže, lebo má tam človek tie oporné body, vie, že idem rozprávať o tom. No a potom už samozrejme idem freestyle. Tak to je k dnešnému videu všetko. Ďakujem, že ste to dopozerali až sem. Nezabudnite like, odber, dole do komentu mi môžete dať vedieť, či vás takéto videá bavia. A ja sa na vás teším na budúce. Čaute.